Plán duše, reinkarnácia, vesmírne zákony, čakry či lucidné sny. Čoraz viac podvedomí ľudia rezonujú otázky o týchto zaujímavých a tajomných témach. A ja by som ich rád vysvetlil aj pre tých, ktorí ešte nezablúdili do sekcie určitej spirituality alebo ezoteriky. Samozrejme chcem to spraviť čo najstručnejšie, najjasnejšie, aj veľmi jednoducho a zrozumiteľne. Mám rád jeden veľmi obľúbený výrok. Keď sa budete snažiť porozumieť celému vesmíru, nepochopíte nič. Ale keď sa pokúsite porozumieť sebe, pochopíte celý vesmír. A niečo s tým spoločné má aj plán duše. Pretože plán duše hovorí o tom, že každá duša má plán alebo cestu, ktorú si vopred vybrala na tomto svete. Ešte pred narodením. Takže existencia naša tu momentálne nie je dielom náhody, ale ľudia sú momentálne presne tam, v tom prostredí, ktoré potrebujú pre ich duchovný rast. Zamyslíme sa, ak je Pán Boh stredom inteligencie a počiatkom všetkého a vytvoril toto všetko okolo nás, doslova dokonalý svet, dokonalý vesmír, dokonalé naše tela, aký by malo predsa zmysel posílať našu dušu na zem iba raz? Nebolo by to predsa nespravodlivé, pretože každý sa narodí v jedinečnom prostredí, s jedinečným finančným zázemím, v jedinečnom tele a na určitý počet rokov. Každý sa počas života naučí a uvidí ten svoj uhol pohľadu úplne z inej perspektívy. Niekto sa narodí v Afrike, niekto sa narodí zdravý v Európe. Ako by sme potom mohli pochopiť jeden druhého a čo by sa vlastne jednorázovo naša duša naučila? Podľa ezoterického pohľadu je teda náš svet, teda Zem, veľké 3D ihrisko, do ktorého sa inkarnujeme niekoľko desiatokrát. Ale pozor, nie sami, ale v spoločnosti naše svetelné rodiny, s ktorým si navzájom pomáhame na ceste životom. Teda plán našej duše bol vopred zosúladený s ostatnými dušami, s ktorými sme na tomto svete, dajme tomu ako rodina, kamaráti, alebo hoci kto náš život ovplyvňuje a ovplyvnil. Takže častá otázka, dieťa si podľa tohto skutočne vyberá svojich rodičov? Áno, pretože predstavuje preňho ideálne prostredie na rast. A áno, aj keď sú okolnosti hoci ako náročné. Duša je s tým zúzrozumená a rôzni ľudia majú vopred stanovené schopnosti a rôzne dovolenú alebo zakázanú napríklad pomoc aj od anielov. Každý máme svojho aniela strážneho, ale môžeme využívať pomoc až vtedy alebo aj druhých anielov, keď teda buď veríme, prosíme a hlavne sme vo vysokých vibráciách. Po narodení hneď naša duša zabúda na všetky vedomosti z minulých životov, ale aj svetelné vedomosti z Akáše kroniky. Čo je Akáša kronika? Podľa niektorých verzií Akáša kronika slúži ako energetický záznam všetkých myšlienok, udalostí, skúseností z univerza, ktoré sa odohrali v minulosti, súčasnosti, ale aj v budúcnosti. Ako keby si predstavte, že je to taká obrovská knižnica všetkých informácií za celé veky. Máme aj jednu fintu, pretože počas života môžeme využívať jedinečný nástroj, ktorý má každý. Je to náš prirodzený kompas, to znamená, že naša intuícia. Ten náš vnútorný hlas, ktorý málo kto a málo kedy počúva, ale ten vždy vie, čo je pre nás správne a čo nie. A práve tento hlas je spojenie s našim vyšším ja. To znamená, že čím viac budeš vedomejší, čím viac budeš počúvať svoj hlas, budeš sa viac vyrovnávať so svojím životným údelom, tým viac sa tvoj život stane zmysluplnejším a lepšie budeš príjmať aj zlé životné okolnosti. Pretože vieš a pochopíš, že to zlé musí chodiť, že je to nutné. A častá otázka je, že môžem nejako zistiť alebo rozpamätať sa na minulé životy? Áno, využívajú sa na to pokročilé metódy hlbokej meditácie, autohypnózy, ale aj čiastočne regresná terapia. To znamená, plán duše môže obsahovať rôzne výzvy, celoživotné lekcie a jeho hlavný zmysel je budovanie vedomia a chápania života a zvíťazenie nad svetskými nízkymi pútmi, ktoré sú síce lákavé, ale udržujú ťa v nízkych vibráciách a v tom nízkom stupni vedomia. A tebe ako keby zahmievajú ten zrak a nechápeš vlastne súvislosti a veci, ktoré sa ti dejú, prečo sa ti dejú a čo za tým všetkým je. Myslím to, že počas života sme na takých krátkodobých pôžitkoch, ktoré nejako nerozvíjajú to naše vedomie a naopak pôsobia ako závislosti na nás veľakrát deštruktívne a doslova nás vracajú späť. Dôležité je chápať, že všetky situácie vždy so sebou súvisia a náhody skutočne neexistujú. A rovnako aj ľudia, ktorých stretávaš ťa zrkadlia, sú tvojimi učiteľmi, pretože v nich môžeš spoznávať seba a svoje nedostatky. Takže otázka, to fakt mi vždy chodia takí ľudia do života, akých potrebujem, alebo akí by ma mali niečo naučiť? Áno,
Ak máš malé sebavedomie, tak dostaneš do života paradoxne sebavedomých ľudí, aby ti ukázalo, že ty sa máš v niečom zlepšiť. Každá vec, ktorá sa ti udeje, je priestor na osobný rast a v tomto svete aj choroba môže byť na prvý pohľad trestom, ale život ti môže dať čas zastať. Dá ti ten čas, aby si zmenil svoj smer a zachránil sa. Niečo negatívne sa časom vždy môže ukázať ako pozitívne a aj sa to ukazuje. Všetko je relatívne a všetko je len to, ako to ty bereš a všetko je na tvojom uhle pohľadu. Prvý krok je skutočne pochopenie, že si nesmrteľná duša, ktorú nič nezničí a ktorá má svoje poslanie a obýva tvoje hmotné smrteľné telo. Takže skutočne hráš určitú hru. Dostal si rolu, ktorú plníš. A druhý krok je pochopenie, že máš obrovskú moc tvojej energie, podvedomia, energií, slov, zodpovednosť za svoje činy. Tvoj vnútorný svet je odrazom tvojho vonkajšieho. A my sme obklopení všetci vesmírnymi zákonmi, ktoré fungujú pre každého rovnako. Zákon príťažlivosti, energie, relativity, zmeny, cyklu, rovnováhy a mnoho ďalších. Všetkých inak, ktorých zaujíma táto téma, tak nahral som video o 15 vesmírnych zákonoch. Môžete si to pozrieť, dám to sem hore. Ďalšia otázka, čo je teda vlastne tá reinkarnácia? Je to možnosť opätovne prísť na tento svet a zažiť a pochopiť veci z iného uhla pohľadu. To znamená, smrť sa nevníma ako koniec, ale ako transformácia energie do duchovného sveta po smrti, kde vlastne naša duša sama uvidí, ako sa prevenila voči životu a či žila správne a potom sa rozhodne, ak jej to je samozrejme dovolené, sa znovu reinkarnovať na tento svet. Ak je teda život istá forma tej simulácie a my sme na ceste, ktorú sme si vopred stanovili zažiť a stanovili sme si zažiť aj tie životné pády, traumy a choroby, tak mal by z nás opadnúť strach a tá nalievavosť smrti. Nemali by sme sa tej smrti báť a nemali by sme sa báť ani žiť. Strašný je strach, pretože strach ukazuje priamo na veci, ktoré síce máte riešiť, ale je hlavný nepriateľ vášho vedomia, pretože vás udržuje v nízkych vibráciách. Telo, myseľ a duch sú skutočne prepojené. Čakry sú napríklad tvoje energetické centrá, ktoré spájajú materiálny a nemateriálny svet. Každá čakra má svoju špecifickú energiu a ovplyvňuje ti určité orgány, a to pozitívne alebo negatívne. Hlavných je 7 čakier a každá z nich má svoju špecifickú polohu, farbu, symbol a význam. Ak sú všetky v čakry v harmónii, tak je aj harmonický istým spôsobom ten život človeka. Je určite vyrovnanejší. Napríklad koreňová čakra, alebo tiež sa volá základná čakra, sa nachádza v dolnom konci tvojej chrbtice a je považovaná za základ a prameň tvojej sily pre vyššie čakry. Potom sakrálna čakra sa nachádza približne 5 cm pod tvojim pupkom a je spojená, dajme tomu, s emocionálnym telom a zmyselnosťou. Dôležité je vždy, aby boli tie čakry v rovnováhe, aby správne fungovali, aby vydávali a prijímali tú energiu, aby bolo ľudské telo zdravé. A preto sa aj my máme starať o to ľudské telo, pretože je to dar, vďaka nášmu telu žijeme. Nemáme si ho ničiť, lebo to je náš jediný nástroj, ktorým môžeme žiť a zažívať a riešiť si veci na tomto svete. Vaše telo zvládne veľa, ale bez toho a bez vašej pozornosti málo. Priatelia, ja si vážim váš čas, pretože čas je to najpodstatnejšie, čo na tomto svete máte. A tieto témy sú tak rozsiahle, že by sa dalo o nich baviť doslova stovky až desiatky hodín. A ja verím, že som vás trochu aspoň vám pomohol objasniť určité veci a máte v tom väčší prehľad ako na začiatku videa. Ak vás bude čokoľvek zaujímať, prosím, obráťte sa na mňa v komentári a budem veľmi rád, rovnako aj za like, aj odber. Je to pre mňa znak, že robím veci dobre a všetkým vám veľmi pekne ďakujem a vidíme sa na budúce s nejakou dôležitou témou ohľadom zdravia, vedomia, duchovná, proste nezlomnosti, čokoľvek, čo nás posunie ďalej. Majte sa veľmi pekne, rád som vás videl, ahojte.